Ahojte. Teším sa, že vás vidím, ale priznám sa vás, že z jednej veci sa teším ešte viac. A to je to, čo povedala Hanka, že tu vôbec môžeme byť. Ono to znie ako samozrejmosť, ale v skutočnosti to vôbec samozrejmosť nie je. Konkrétne za môjho života to na Slovensku bolo úplne nepredstaviteľné, takéto inšpiratívne stretnutie. A to bude prvý príbeh, ktorý vám dnes poviem. Bude to tak trošku môj príbeh a tak trošku príbeh tejto krajiny, ktorá po väčšinu môjho života bola úplne, ale úplne iná, než tá krajina, ktorú poznáte. Tak pre zaujímavosť, koľký z vás vedia, ako vyzerá tank? Asi tak, že skoro všetci. Aj to sa dalo očakávať. A koľký z vás videli tank na vlastné oči, takže múzeu, alebo tak, tiež skoro všetci. A koľký z vás videli tank po ceste do školy, na ulici? Zle. Asi moc nie. Ale vaši rodičia áno. Tak toto ani nie tak veľmi dávno vyzeralo na uliciach Bratislavy. Ja som sa narodil dosť tesne potom, ako bratské vojska z priateľených krajín napochodovali do Československa ukázať, že kto je v Československu pánom. A to boli 70. roky a nám bolo fajn, ak my sme boli deti, sme sa trojkolkovali a iné vážne veci robili, ale pre našich rodičov to bol dosť zlý čas. Bol to taký čas zmarených nádejí, ako keď na chvíľku uveríte tomu, že môžete žiť v slobodnej krajine a potom z východu napochodujú tanky a presvedčia vás o tom, že tak to určite nebude. A skúste si predstaviť ten pocit, že dúfam, že nikto z vás sa netopil, ale skúste si to tak na chvíľku predstaviť, že aké to je, keď sa topíte a už to vyzerá, že sa vynoríte nad hladinu, jedete sa nadýchnuť a niekto príde a to vojenskou čižmou vás tak ako zatlačí späť. Tak nejak to bolo a všetci sa asi zhodneme na tom, že v takej dobe asi predstava takéhoto TEDx podujatia bola úplne nepredstaviteľná. Zhruba vo vašom veku som bol v 80. rokoch. Zase bol to super obdobie, proste stredná škola, všetky tie krásne veci, ktoré s tým súvisia. Ale pre našich rodičov to bolo v niečom ešte horšie. To bolo obdobie nesloboda, klasika, ale úplne najhorší bol taký ten pocit beznádeje. Už nikto neveril, že zmena je možná. Proste taká tá stagnácia. A To si ani nechcete predstaviť, to je možno v niečom ešte horšie ako to topenie, že keď zmena nie je možná, tak aký má zmysel vlastne akékoľvek snaženie. Takže v tej dobe TEDx akože úplne v žiadnom prípade. A jedné veci budete rozumieť veľmi dobre, lebo vy ste presne teraz v tom veku, keď ste veľmi citliví na to, že pravda a klamanie. A ja som bol na to presne rovnako citlivý. To bola doba, kedy sa klamalo, ale že úplne všade. Proste noviny, televízia, škola. Proste obdobie klamania. A ak ste aj mali osvietených rodičov, akože ja som ich mal, ktorí s vami proste preberali veci a ste sa bavili úplne otvorene, tak vždy tá posledná veta bola, ale toto nesmieš nikomu povedať a najmenej v škole. Lebo za pravdu sa chodilo do väzenia vtedy. A potom sa stal zázrak, ten zázrak sa volá november 89 a vy ste určite počuli milión všelijakých teórií o tom, kto, ako, čo a kto ťahal v pozadí za nitky. Ale ja som to zažil a pre mňa to bol dlho najväčší zážitok môjho života, ktorý potom bol prekonaný len dvakrát, keď sa mi narodil prvý a druhý syn. A sú tri skupiny ľudí, ktoré som nejako poznal a ktorým celý život budem vďačný za to, že práve v takomto dobrom veku medzi strednou a vysokou školou vlastne som sa mohol nadýchnuť do slobody. A tým ľuďom naozaj vďačím v podstate za všetko a vďaka ním sme tu. A boli to ľudia z podzemnej cirkvi, ktorých aktivity symbolizuje takzvaná sviečková demonstrácia, ktorú komunisti potlačili obuškami a vodnými delami. Potom to boli odvážni muži a ženy z kultúry, ja som z literárnej rodiny a pre mňa, a to tiež nikdy nezabudnem, na to vzrušenie tak 87-89, keď začali vychádzať také prvé odvážne články a vždy sme sa tešili, kedy vyjdú nové slovenské pohľady a tam ľudia ako Peter Zajac, Valér Mikula, konkrétni ľudia z mesa a kostí, mali tú odvahu, že začali pomenovávať veci pravým menom. A to bola vtedy veľká vec.
A tretia skupina, taká možno menej známa, to boli ochranári, ktorí tesne pred revolúciou vydali takú publikáciu, ktorá sa volala Bratislava nahlas. A bolo to nahlas a boli tam tiež pomenované veci pravým menom a to bolo vtedy nesmierne odvážne. K tejto skupine mám osobitný vzťah, lebo je vďačím paradoxne za moje podnikanie. Ale ešte kým sa dostanem k tomu podnikateľskému, k tomu zaujímavému príbehu druhému, tak ešte museli prísť 90. roky. A ani v 90. rokoch ste si na Slovensku TEDx nedokázali predstaviť. Bol to obdobie nepredstaviteľného chaosu, kedy sme vlastne platili za celých tých 40 rokov neprirodzeného vývoja. A vaši starí rodičia zaplatili dvakrát. Najprv tých 40 rokov, keď si užili tú neslobodu a tú stagnáciu, a potom v 90. rokoch, keď naraz zo dňa na deň proste neplatilo nič z toho, na čo boli zvyknutí. A boli to ťažké časy a tí ľudia jednoducho riešili úplne, ale úplne iné veci ako inšpiratívne stretnutia. Ešte jednej veci sa musím dotknúť, keď hovorím o 90. rokoch, lebo sa bezprostredne presne týka tejto našej témy. A to bolo rozdelenie. Nemyslím tým rozdelenie Československa, myslím tým rozdelenie Slovenska, hoci to súviselo. Táto krajina bola rozdelená na dva tábory, na ľudí, ako napríklad som bola ja, ktorí fandili tomu rozdeleniu a vzniku samostatnej krajiny, a na ľudí, ktorí si to neprijali. A bolo to hrozné, pretože to boli deliace čiary, ktoré prechádzali rodinami, ktoré v robote rozdeľovali kolegov, ktoré rozdeľovali priateľstva. A čo je najzaujímavejšie, to nebolo to delenie na dobrých a zlých ako za komunizmu. To bolo oveľa zložitejšie a o to bolavejšie. A bolo to také zvláštne obdobie, kedy sme sa všetci tak nejak sústreďovali na také negatívne veci. A bolo to také úplne, že predstavte si, že mali sme svoju krajinu, ale nemali sme ju radi. To je taký neuveriteľný pojem, že krajina, ktorá nemá rada samu seba. A keď som dostal pozvanie na túto konferenciu, tak to bol taký pre mňa taký dôkaz, že stal sa druhý zázrak. Ja už som spomínal ten jeden zázrak ako november 89 a toto bol iný typ zázraku. Bol pozvolný, bol nebadaný, trval 10-15 rokov, ani vlastne nevieme, kedy sa to stalo, ale naraz žijeme v úplne inej krajine. V krajine, kde, keď som počul tému podujatia, ono má to poje, hravý a skrytý význam Slovenska, potenciál Slovenska, tak som vedel, že sme niekde úplne inde. Že už tu nemáme ani tú neslobodu ako v 70. rokoch, ani tú stagnáciu ako v 80., ani ten chaos 90. a hlavne, že tie rány toho rozdelenia sú zacelené. A to je pre mňa obrovská vec. To je taký druhý zázrak, ktorý proste si vyžadoval čas. Dostávam sa k tomu druhému príbehu, o ktorom vám chcem hovoriť. A to bol vlastne príbeh môjho podnikania a cesty do neziskového sektora. A ten príbeh je zaujímavý, ja už som spomínal tým ochranárov, hlavne tým, že bol úplne neplánovaný. Ja som nikdy nechcel podnikať, ja som bol akurát aktívny. A tak sa stala neuveriteľná vec, že z dobrovoľníckého opravovania dreveníc naraz vznikla firma, zaujímavá firma. A to, čo je na tom možno jediné také fakt, že zaujímavé, poučné, je to, že niekedy vôbec nie je dôležité, čo robíte, ale za akým nasadením do toho idete, ako tvorivosť, odvahu proste do toho dáte. A môže z toho vyjsť niečo, čo nevymyslíte, hej? Že z opravovania dreveníc vyrastie cestovná kancelária, ktorá sa zaoberá vidieckým turizmom a potom príde internet a naraz je z toho rezervačný systém ubytovania, ktorý v prvej dekáde tohto storočia bol najväčším v strednej Európe. Ale to mojou témou nie je podnikanie, v podstate skôr naopak. Inšpiratívnych podnikateľských príbehov je nekonečne veľa. Kto chce, ten si ich nájde. Pre mňa podnikanie bolo niečo, čo ma neskutočne bavilo. Ja podnikanie považujem za plne symbol nezávislosti a tvorivosti, odvahy a vytrvalosti a proste všetkých týchto fantastických vlastností. Veľmi sa milia tí, ktorí si myslia a hovoria, že podnikanie je o peniazoch. Predovšetkým je o týchto fantastických vlastnostiach, ale o tom sa veľa hovorí. To, čo ja by som vám chcel povedať, čím ja by som vás chcel inšpirovať, je to, že existuje tu aj niečo ako neziskový sektor, niečo, čo vás môže napĺňať rovnako a viac ako podnikanie.
A toto ste už určite počuli, ale je iné čítať niečo na internete ako článok a iné je počuť toho človeka, ktorý si tou cestou prešiel. Mňa to podnikanie naozaj veľmi, veľmi bavilo, ale viem vám povedať z prvej ruky, že neziskový sektor je rovnako cool a môže naozaj pohltiť aj človeka, ktorý proste podnikal a chcel podnikať a bavilo ho to. Ja som vám už spomínal tú premenu Slovenska. A tá premena Slovenska, ona nejako sa to vyvíjalo od tých 70. rokov až po dnes, ale vždy to bolo založené na konkrétnych ľuďoch, ktorí robili konkrétne veci. To je to, k čomu vás ja chcem pozvať. Určite nie k tomu, aby ste menili svet. Keď niekto chce meniť svet, tak to skoro vždy zle dopadne a úplne najhoršie tí ľudia, čo sú okolo neho, si to odtrpia, ale mente svet okolo seba. Taký ten najbezprostrednejší, ten, na ktorý máte dosah. A málo čo tú zmenu Slovenska charakterizuje lepšie ako ten pojem, o ktorom sa teraz tak dosť hovorí, a to je social entrepreneurship. Žijeme takú zaujímavú dobu, že stále viac ľudí chce meniť veci okolo seba a nie len na takej tej dobrovoľníckej báze a po večeroch a po víkendoch, ale chce z toho urobiť svoju každodennú aktivitu, zmysel svojho života. A to sa dá. A ten pojem social entrepreneurship, na tom je krásne aj to slovo entrepreneurship, že táto doba je zaujímavá tým, že vlastne priťahuje do týchto spoločenských zmien aj ľudí, ktorí za normálnych okolností v minulosti by proste boli len v biznise, v podnikaní. A títo ľudia do toho neziskového sektora prinášajú úplne novú energiu, nové princípy, nové myšlienky, nové prístupy. Ono aj jedna z tých definícií social entrepreneurship je, že to je spoločenské zmeny s využitím princípov, ktoré platia v biznise. A aké sú veci pekné, tak tie veci sú samozrejme previazané a menia nielen tú krajinu, ale menia aj tých podnikateľov a tých biznismenov a biznis rozmýšľajúcich ľudí, ktorí do toho idú. A veľmi pekne je to vidieť na takom pojme, ktorý je spojený s podnikaním. Rast. Hej? Stále sa hovorí o raste. A tam sú samozrejme háčiky. Keď vám niekto povie, podnikám, mám biznis a teraz som to zdvojnásobil, tak pokrčíte ramenami, no a čo? Ale keď robíte spoločenskú zmenu, keď sa venujete vo svojom okolí niečomu prospešnému a ste to zdvojnásobili, tak ste zdvojnásobili dosah tých zmien. A to je obrovská vec. Aby som vás nenamotával, že to je ľahké, tak ani náhodou to nie je ľahké. Ak pôjdete, a verím, že mnohí z vás pôjdu aj do takýchto sfér neziskových, tak buďte pripravení na to, že tam budete musieť využiť všetko to, čo v podnikaní. Tvorivosť, odvahu, násadenie, vytrvalosť. Toto všetko budete potrebovať a ešte viac. Moji priatelia z podnikania sú vždy znovu a znovu šokovaní, keď im hovorím, že neziskový sektor je fantastický a že je ťažší ako podnikanie. Tak tomu nikto neverí. A ja vám to ukážem na príbehu alebo príklade neziskovej organizácie, ktorej venujem všetok svoj čas, ktorá ma úplne pohltila a myslím, že to bude celkom fajn zrozumiteľné. Do Nexterie sa nám každý rok prihlási niekoľko 100 študentov, vysokoškolákov a my sa snažíme ich rozvíjať, vzdelávať, snažíme sa presne z nich robiť taký ten, tých agentov zmeny vo svojom okolí, ten motor zmien. A toto robiť, aby to nebolo akademické, aby to nebolo len také nejaké povrchné rozprávanie, je ťažké a v podstate sa to dá robiť jediným spôsobom, a to príkladom, inšpiráciou. A verte mi, že inšpirovať aj s príkladom talentovaným mladým ľuďom, tak to je teda hodne ťažšie, ako uspokojovať klientov cestovnej kancelárie. Druhý príklad, napríklad financie. My nechceme štátne peniaze, o eurofondoch ani nehovorím. A nechceme ani, aby si študenti za túto službu, ktorú im dávame, platili plnú sumu, lebo my tam nechceme tých, čo na to majú peniaze, my tam chceme tých, čo na to majú hlavu a srdce. No ale z niečoho to žiť musí. A spolupracujeme s renomovanými firmami, ktoré si uvedomujú hodnotu talentu. A zase vám viem povedať, že pracovať na jednej úrovni s takýmito partnermi je rovnako ťažké a ťažšie ako v biznise spolupracovať s bežnými obchodnými partnermi. A tretia rovina, tým.
keď máte veľké ciele, a my v Nexteri nemáme žiadny menší cieľ, len meniť túto krajinu cez vzdelávanie a výchovu novej generácie ľudí, tak potrebujete na to perfektný tím. Ale neziskovke nemôžete tých ľudí motivovať finančne, tak ako v biznise, a musia nastúpiť iné motivácie. Zase inšpirácia, príklad, tímový duch, osobnostný rozvoj, zmysel. A verte mi, že to je rovnako ťažké a ťažšie, ako motivovať ľudí vo firme. Zdá sa, že nám to celkom darí. Každý rok sa k nám prihlási niekoľko sto talentovaných mladých ľudí. Úplne rôznorodých, z najrôznejších odborov. A tej rôznorodosti sa my veľmi tešíme, pretože jednak si myslíme, že je úžasne prínosná pre tých samotných mladých, keď komunikujú a keď 3 roky vlastne fungujú v komunite úplne rôznorodej. A jednak je to dôležité pre nás, pretože tá zmena je potrebná úplne všade, kamkoľvek sa pozriete okolo seba, vzdelávanie, biznis, právo, komunálna politika, čokoľvek. Proste tu je more roboty a my sme rádi, že tí naši študenti sú zo všetkých možných smerov. Akorát takí tí skeptici a pragmatici stále hovoria, že čo toto je za bláznivý projekt, takýto nejaký dlhodobý, že to predsa nemôže fungovať. A mne sa na to veľmi dobre odpovedá vďaka našim študentom. Len tu na tomto pódiu dnes vystúpia dvaja z nich. Jeden už bol, Jakub, a Zajera nás ešte čaká. A máme tam ďalších 80, ktorí keby tu stáli, tak by mali čo povedať. No a už sa nám to pomaly uzatvára, ten kruh. Tie dva príbehy sa spájajú. Nič z toho, čo v Nexteri robíme, by nebolo možné ani v 70., ani v 80., ani v 90. rokoch. A zároveň všetci vieme, že sme iba na začiatku, pretože keď sa človek obzrie okolo seba, tak tej nespravodlivosti a neporiadku je nekonečne veľa. Takže to je výzva pre nás. A to, prečo ja tomu verím, sú teda jednak naši študenti a jednak to množstvo ľudí, ktorí za nami prichádza, podnikatelia, manažéri, mladí ľudia, ktorí nám hovoria takú tú vetu, ktorá sa najkrajšie počúva, že páči sa nám, čo robíte a chceme túto krajinu meniť spolu s vami. A oni nám potom pomáhajú finančne, robia lektorov na workshopoch našim študentov, robia mentorov v mentorskom programe, ktorý máme, o ktorom bude hovoriť aj Zajo. Toto všetko, a tých ľudí je stále viac, a toto všetko mne dáva nielen nádej, že to môže ísť dobrým smerom, ale ja to viem porovnať s tým, ako to bolo v minulosti a v minulosti niečo také bolo úplne nepredstaviteľné. A čo na záver? Na záver by som vám mohol povedať, že poďte robiť do neziskového sektora, ale to nie je tá správa. Tá správa je, že robte čokoľvek, čo vás bude napĺňať a snažte sa, aby to malo dopad na vaše okolie. A áno, môžete to robiť po večeroch, môžete to robiť po víkendoch, ale ak sa zbavíte strachu, ak sa zbavíte predsudkov, tak to budete môcť robiť aj každý deň a môže to byť zmyslom vášho života, tak ako u nás v Nexteri. Takže keď príjmete túto výzvu a pridáte sa na túto cestu, tak ja vám veľmi rád pomôžem a všetkým vám držím palce. Ďakujem.